Tradícia Playmate v slovenskej politike má pevné korene. Bývalý zajačik Natália Totová sa stala asistentkou poslanca za SME rodina Jaroslava Karahuta. Silikónová kráska má na tento post odborné predpoklady. Je to totiž ex-Milenka, šéfa strany Borisa Kolára. Kolár tvrdí, že Natália Totová s jeho hnutím spolupracuje už dlhšie a bola vraj veľmi šikovná a atraktívna. O jej šikovnosti svedčí aj rozhovor spred pár rokov, citujem. Áno, zblížili sme sa aj intímne. Boris bol v posteli dosť dobrý. Vie byť... Čo sa smeješ? Čo je na tom smiešné? Ani Olinka vie svoje. Vie byť aj nežný, to podľa situácie a nálady, ale vie aj pritvrdiť. Boris... To sa mi páči. No, že vie pritvrdiť. Pritvrdiť. Boris miluje dotyky, keď ho niekto hladká po ruke, chrbte a nohe. Vyhlásila čerstvá poslanecká asistentka s mesačným platom, prosím pekne, 2949 eur. No tak nečudujem sa, že je teda spokojná s jeho hnutím. Ako je to tu napísané. Alebo on je spokojný, neviem. Ale hnutie... S jeho hnutím spolupracuje. Hnutie je už dobré, dlhšie, že? No. My sa doma škrapkáme, ale zadarmo. Pán Kolár, pravda, že ten sa radšej dotýka. Mohol by napísať aj básnickú zbierku dotyky, keby ho Válek nepredbehol. Ale poviem vám úprimne, tak iste si užil aj rôzne nežnosti, a vždy je to lepšie ako bosko. Vidíš, kam sa hrabe na maznáka, ktorý zaslúži hýčkanie a opateru, alebo na tomto ma boskávam vás všade. Áno? No. A to táto dotyčná určite nemá účasť na ani jednej úkladnej vražde. A napriek tomu to funguje však, ako s tou asistentkou. No tak ja by som u toho... Toto by som nezazlieval. Nie, ja ako nie, že zazlieval. Ja si dokonca... Niekto, naopak, my mu závidíme. Áno, aj prajeme. Tak, no a myslím si, že prečo, keď už niekto je pekný, nahý, zajačik, nezajačik, silikón, nesilikón, ja si myslím, že to je furt lepšie, ako keby som mal asistenta a bol by to starý, škaredý chlap a ešte možno aj sprostý. No. Možno je možno múdra ona. Akurát mi vŕta v hlave ano? Výraz bývalý zajačik. Zajačik to je povolanie. No to je playmate, to, vieš? Playmate. Keď máš ten playboy, ale podľa tam mňa... sú tie, no zajačik, zajačice sú to v podstate. Ale oni chodia ako hore bez tuším, nie? A majú len také útle spodky, z toho nevyrobíš ani rúško. A zajacie uši primontované. A volajú ich zajačiky. Ale ja si myslím, že tento pán poslanec Karahut, je zaujímavé meno, on môže byť naozaj spokojný, že má teda asistentku, s ktorou bol spokojný jeho šéf. On to má akože overené, hej? Že keď bola predsedová najprv, tak on už teraz musí byť spokojný. Ona môže mať trošku problém. No ide len o to, či Karahut vie pritvrdiť. Ale podľa mňa Karahut tam bude asi hutník. Ale podľa mňa Natália trošku posmutnila, lebo predseda je predseda. Vieš, to je ako predseda je predseda. Trošku klesla teraz k tomuto Karahutovi. Ale zase za 2949 eur to vydrží, nie? No. To ukazuje na to, že vlastne ten Boris Kolár nie je len dosť dobrý milenec, neviem, koľko má pohlavy, ale zároveň to veľkorysý človek, lebo vlastne svoju ex-hladkačku hej, venoval svojmu dobrému kamarátovi Jaroslavi Karahutovi, hej, no. A dokonca jej pridelil aj príjem, skoro 3000 eur. No. A keď sa teraz niekto Natálie spýta, kde si zobrala taký plat, tak povie, vyhladkala som si. Áno. No. Áno, dámo, ja to obdivujem, tak láska to je mocná čarodejka. A čomu sa venuje teda pán Kolár, to znamená, že spĺňa Kristovo posolstvo. Milujte sa a množte sa. A to treba len obdivovať. Takže je to super.